Máme rok od brutálnej ruskej invázie voči Ukrajine a tento parlament vždy stál za Ukrajinou, stojí za Ukrajinou a bude stať za Ukrajinou. Znamená to, že budeme ju politicky podporovať. Bolo skvelé, že tu bol prezident Zelensky, teda nie v Štrasburgu, ale v Bruseli v našom pléne minulý týždeň. A tá politická podpora pôjde ďalej. Myslím si, že to, čo môžeme čakať od Európskeho parlamentu, je podpora procesu rozšírenia, podpora tomu, aby Ukrajina naozaj sa hýbala aj smerom k tomu otvoreniu prístupových rokovaní o členstve v Európskej únii. To sa mi zdá byť a nielen mne, ale aj kolegyňam a kolegom veľmi dôležité. Budeme podporovať ďalej politické úsilie o dodávku zbraní. To súvisí aj s tou diskusiou, ktorú mám momentálne na Slovensku o tom, za akých podmienok a kedy dodať stíhačky, a tá diskusia prebieha aj v iných členských štátoch. Ale samozrejme Ukrajina bude potrebovať ďalšie zbrania, aby sa vedela brániť, a potrebujeme aj mať jasné podmienky, pravidlá aj financovanie pre takéto kroky. A v neposlednom rade Ukrajina bude potrebovať finančnú a hospodárskú podporu, aby ten štát bol a stál na pevných nohách, pretože žiaľ, tá vojna neskončí v dohľadnej dobe, žiaľ, ruská agresia sa stupňuje a Ukrajina sa musí byť schopná brániť. Čiže to je dôležité a myslím si, že tak, ako sme to robili po celý rok, budeme to robiť aj v tom ďalšom roku.